Fiľakovské gymnázium sa koncom apríla stalo už po druhýkrát dejiskom medzinárodnej súťaže v robotike pod názvom Open Sumo Lego 2014. Tohtoročná súťaž mala až 2 dni a začínali ju špeciálnymi prednáškami a besedami v rámci časti Deň robot. Druhý deň už patril skúšaniu šikovnosti nadania a umeniu konkurencie. Dnes máme tu 11 súťažiacich zo 7 škôl z 2 štátov. Sú tu z Kečkemetu, z Nových Zámok, z Rimavskej Soboty, z Lučenca, z Fiľakova. Ako sám povedal, táto súťaž je určená hlavne pre tých mladých, ktorých táto oblasť najviac zaujíma. Chcú si vymieňať skúsenosti alebo otestovať svoje zručnosti a vedomosti v programovaní, konštruovaní a v ich logickom prevedení. Oproti Vlaňajšku nastal nielen pokrok v príprave súťažiacich, ale aj záujem o ňu. Hoci aj samotní študenti potvrdili, že vytvoriť robota, naprogramovať ho a potom aj dokonale ovládať nie je vôbec ľahké a trvá to niekoľko mesiacov. Dôležité sú parametre určené vopred, napríklad aj veľkosť. Predsedom poroty je Vlaňajší úspešný a k tomu domáci súťažiaci, no prísny je ku každému rovnako. Ja ako poradca musím dohliadať na to, aby všetky roboty mali svoju predpísanú dĺžku aj váhu, pretože všetky tieto parametre sú limitované. Podľa mojich doterajších skúseností všetky tie roboty vyhrávali, ktoré boli najrýchlejšie, najstabilnejšie a hlavne sa pohybovali veľmi aktívne v rámci bojisku. Som veľmi rád, že som tu aj tento rok, bol som tu aj minulý rok a konkurencia sa veľmi poučila z minulého roku, takže je oveľa lepší tento rok, si myslím, a dúfam, že budem môcť prísť aj na budúci rok, ak to bude organizované. 3 najúspešnejšie družstvá si podelili zaujímavé vecné ceny. Prvé 2 miesta obhájili domáci Adrián Sačko a Adam Paločáni, za nimi Mark Pál a Peter Botoš. 3. miesto získali vďaka svojmu robotu študenti Rimavsko-Sobotského gymnázia Mihája Tompu, zložení Krištof Herceg a Egon Lenner. Všetci účastníci však odchádzali domov bohatší o množstvo nových vedomostí, zážitkov a priateľstiev.